Čauči mňauči, Muky Marian. Ak sa ti páčia moje videá, nezabudni tam dať like, share, prihlás sa na odber, daj tam ten zvonček, aby si nikdy neprišiel o moje vynikajúce videá. Čauči mňauči, Muky Marian, vítajte pri dnešnom videu. Dlho som sa rozhodoval, či spraviť toto video alebo nie, ale vieš čo, spravím ho, možno to niekomu pomôže, niekto pravdepodobne určite aj v mojej situácii a verím, že mu to pomôže. Takže určite ste spozorovali, že sa mi tak asi trošku zväčšila hlava. Možno tak 1,5 násobne. A čo to znamená? Že som pribral nejaké tie kila tuku navyše. Áno, musím sa priznať, že v poslednom období moja dieta alebo moje stravovanie bolo absolútne na hovno. Absolútne som nedbal na to, čo som jedol. Jedol som všetko, radom a brutálne veľa toho. A najviac sa to vyverbilo v tom vianočnom období. Už je to asi 3 mesiace, nech nežerem. A vlastne ja som žral a veľa som žral. Ale na tie Vianoce toľko koláčov. Proste ty si myslíš, že si jedol na Vianoce veľa koláčov? Nie. Ja som jedol na Vianoce veľa koláčov. A proste je to také niečo nekontrolovateľné. Absolútne som sa nekontroloval v poslednom obdobie. A stále ešte sa nekontrolujem. 3 mesiace je tomu a jem ako divočak, jem všetko, radom, veľa, ale hlavne najviac to sladké. Teraz momentálne ten môj problém je to sladké, lebo preto aj ľudia hovoria, že sladké sa najlepšie priberá z toho, že od cukru pribereš. Akože ja viem, aké sú tie fakty za tým, ja viem, že ten cukor nie je to zlo, ale u tých sladkostí je ten problém to, že sladkosti sa tak ľahko konzumujú a proste dokážeš ich jesť extrémne a stále. A ešte platí, že ľudia majú druhý žalúdok na sladké. Proste, aj keď sa natlačíš ako prasa normálne slaným, tak potom sa o 2 minúty sa nájde v tvojom žalúdku miesto na niečo sladké. A takto to môžeš robiť dookola. Takže áno. Snažil som sa jesť aj dostatok proteínu, ale ostatok som nedbal. Napríklad som jedol o 1000, o 2000 kalórií každý deň viacej, ako som normálne jedával, takže to je dosť veľa. A áno, cvičil som a cvičím stále poctivo. Toto nemôžem povedať, že by som nerobil, ale proste ja neviem, čo sa mi stalo, ale povedal som si, že mám tak briti. Ja viem, že niektorí ľudia tiež si povedia chvíľu, že mám briti, že teraz deň, 2 budem jesť, čo chcem, vykašlem sa na všetko, ale najhoršie je toto, keď sa to pretiahne a urobí sa z toho týždeň, mesiac, u mňa sú to už mesiace. A verím, že to je aj u niektorých ľudí iných, že sa viete s týmto stotožniť. Ako ja som na toto nie vôbec hrdý, že teraz toto hovorím. A mohol som teraz povedať, že vieš čo, ja už mám pokročilejší vek, že ja už mám po 30-ke, tak metabolizmus sa mi spomaluje a preto začínam priberať. Už to nie je také ľahké udržať sa vo forme a je to ťažké. Ale to by som sa iba klamal a klamal by som vás, lebo ja viem presne, kde je môj problém a viem presne, čo je problém tohoto. Znížil som extrémne svoju aktivitu. Ako som povedal, chodím do posilky stále, cvičím poctivo, toto áno. Ale to máš cvičenie napríklad 6 hodín týždenne, 6-7 z nejakých 168 týždenne. Takže najdôležitejšie je to ostatné, čo robíš okrem toho. A tam som extrémne znížil svoju aktivitu. Veď zima, proste nechodím von, nechodím na prechádzky, ako som chodieval cez leto, tak denne o 4-5 tisíc krokov menej spravím. A to sa extrémne prejaví. A tá druhá vec, s týmto by sa dalo žiť. Ale tá druhá vec, že som začal žrať ako sviňa. Začal som žrať o 1000-2000 kalórií každý deň viacej. A to je extrémny rozdiel energie, ktorý sa proste musí prejaviť. Musí sa to niekde prejaviť. Takže ja viem presne, že za môjim pribratím nie je nič iné. Iba moja hlúposť a to, že som sa na to vysral. Že proste sa mi niečo, neviem, či sa mi niečo stalo psychicky alebo čo, že som si povedal, že že mám briti, proste nebudem si nič vážiť. Normálne váhu na jedlo som použil naposledy pred pol rokom. Akože áno, ja si viem odhadnúť, že koľko má tá porcia jedla, ale proste ani vedome som nemal potrebu
to niečo s tým robiť. A preto to som si aj tak uvedomil som si teraz, že čo je ten najväčší problém, prečo majú ľudia problém s chudobou, prečo problém majú pribrať. Lebo toto, tá lenivosť, ľahostajnosť, proste, že si v robote, prídeš unavený večer domov, asi hladný. A teraz čo? Máš chuť si niečo uvariť? No nechce sa ti, tak siahneš po ľahšej alternatíve. Ja som tiež toto isté robil. Stiahnem po ľahšej alternatíve a zoberiem si nejaký polotovar a kúpim si pizzu alebo pôjdem do McDonaldu sa nájsť. Veď to je veľmi, veľmi výhodné. Je to ľahko pripraviteľné, nemusíš stráviť žiadnu energiu. Alebo chceš ísť pozerať televízor, proste láhneš si a čo? Chce ti variť? Chce ti 2 hodiny ešte variť? Nechce. Chcelo sa mi variť? Nechcelo. Tak proste. A takto to nabaluje. Alebo aj tá príprava jedla do roboty na ďalší deň. Proste to som absolútne zanedbal. No, varím si niekedy, ale proste pomenej. Proste, že nechce sa mi. Toto vidím velikánsky extrémny problém. Áno, samozrejme niečo v hlave, že proste máš v riti teraz, že prepne ti to, tak budeš žrať, sa nejako padneš. Ja som padol teraz na to dno dietovania alebo môjho stravovania. Proste, že nemal som zábrany pred ničím. Jesť všetko, kedy, na čo som mal chuť. Zjesť 300 gramov čokoládu pred spaním bez problémov. Nie je problém. A ľudia, v tomto je ten problém, v tomto ja vidím že tá pohodlnosť, nechce sa mi variť, nechce sa mi pripraviť, lebo je to oveľa extrémne jednoduchšie, keď máš. Preto to je taký základ podľa mňa, si prichystať tie jedlá a jesť doma. To, keď už máš nachystané, tak už ľahko zješ to mäso, tú zeleninu, tú rýžu, proste tie zemiaky, to málo kto. Ja viem osobne, ja nepriberem z toho, absolútne nie, že z ríže, zo zemiakov, zacharil takýchto, ale potom z toho bordelu, čo žereš, lebo to má extrémne veľa kalórií, extrémne chutné, mňam čokolády, ja neviem, ja som zastal závislý na čokoládach asi. Fuj, áno, tá lenivosť. Toto ja vidím v tom najväčší problém. A pohodlnosť. Nechce sa nám chystať nič. Nechce sa nám pripraviť si niečo na jedenie. Takže takto sa vám v tomto priznávam, že proste moja dieta je absolútny shit. V poslednej dobe. Ja viem, že s tým mám niečo začať robiť. A chcem s tým začať niečo robiť. Lebo je tu ten nový rok. A ak aj ty sa nachádzaš v tejto situácii, že si spadol do toho, že proste si sa prestal kontrolovať, prestal si jesť, ako by sa patrilo, že si nabral nejaké kilogramy a chceš s tým niečo urobiť, tak proste nie je to nový rok, že niečo sa zmenilo, ale proste aspoň ľudia si to nahovárajú, ja si to nahováram v hlave, že je to niečo nové, nová éra začína, tak je to nový štart, tak môžeš so sebou niečo robiť. Tak začni si chystať svoje jedlo. A proste, keď potrebuješ, aby si nemal doma tie sladkosti, aby si ich nežral, keď ťa lákajú, tak proste ich nemaj doma. A rob tieto voľby rozumnejšie. A je to tak. A posledná vec, ktorú spomeniem v tomto videu, je, že neurobil som to video preto, aby ste ma lutovali, alebo aby som sa pred vami obhájil, že aké to je ťažké a podobné veci. Ale urobil som ho preto, že každý môže padnúť dole. Každý môže, som si vážil kedysi všetko. Proste stravoval som sa zdravo, všetko v poriadku. Každý môže padnúť dole. Ale je dôležité si to uvedomiť a proste prestať a vrátiť sa k tomu normálu, k tomu optimálnemu. A to je aj to, čo ja potrebujem urobiť a to je to, čo urobím. A viem, že aj tá váha, tie kilogramy tuku, ktoré som nabral, tak pôjdu dole. Lebo proste na to potrebuješ veľa, aby si ich udržal, aby si tam tú energiu, ktorú potrebujú tie tukové bunky na svoju existenciu, tak keď im ho nedáš, tak proste sa rozpustia. Ale keď ti môžem poradiť, keď môžem sebe poradiť, tak začne s tým, že nebudem lenivý a budem si pripravovať viacej jedlo. Takže nebuď lenivý, priprav si svoje jedlo a keď potrebuješ, tak vyhoď všetky sladkosti do koša. Keď ťa lákajú, že nemôžeš bez nich žiť. No, a je to jednoduché. OK? Napíš mi, či aj ty si mal takýto problém, či si mal takéto nervové zrútenie a hoď tam like, šerni to s niekým, napíš mi komentár a cvič bicák, na to nikdy nezabúdaj.
Vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.